Že? No! Asi do Bčku. Let's go. To fakt celé sa dostanem. Poznáš ten kód. Sme tu všetci na onom? Sme tu všetci na onom. Na ten... Počkaj, a hen ten zelený, to je kto? To je randoma. To je randoma? Hlavne, že ja fúkam. Wake up, Green, wake up! Green! What are you doing, Green? What's your problem, Green? What's the problem? Bčko, Bčko. Zabij aspoň To, čo chce nábojov. Nice, goodness. Ty kokco, my sme nikoho nezabili, to je dosť... Neviem. To je dosť zlé, no. Kokos, vždy sa uhol, jak som vystrel. Že? No! Tak to bolo. To je ako nič. Zabij ho! Jeben si. Vieš? No, nestíhaš. Nestíham. Nemáte nikto defúzky, že, kúpený? Kde by sme zobrali? Tam. Nevadí, niečo. Á, dobre, aspoň budú peniaze. Čakaj. 34, 23, 26. 250 viac. Ale vieš čo, nehrajú akože nič moc, takže... Čo, alebo boli retardovaní a chceli ťa zabiť. Čo sme to mohli dať, akože... Na Euro 90 to nemajú, lebo keď majú v hlave. Dostal hlavu malou. Idú Bčko? Hej, ja som ich smokol. Ale pôjdu, Fejdo má 20. Dostane náboj cez smoke a je mŕtvy. Nech sa schová. Mid. Idem to Bčko, či idem? Zelený pušel až k ním. Balkon. Balkon ide. Je to možné, že ho nezabijem! Toto som mal zabiť. Čo to kam strelalo henta chujovina? V prvom rade tu máme voľaka bot zas. No čo ty Fejdo? Samozrejme 374. Ten jeden musí mať strašne málo. Že sa ten nejak tam čakal. Takže strašne 25 som mu zobral. Chápeš toto? Mal minus 68. To je zlé, ty kokos, no nič. Kam to strieľa do pána? Pekne. Jeden malou. Ja tu dávať Ďalší. zóne. Jeden je stále low. Makačko. Ja vím, však zabil som dvoch skala. Kde si? Na rampe ešte. Asi na rampe, no. Odchýta. Jeden je tuto. Teraz ho pikni. Pekne. Ale mi MP9. Dobre, dík, Racťo. Čo? Na makačko. Hovorím, môj že typek hoďme mi dole zapnul ten MP9. Jaj, ja som to nerozumel. Minus 80, 173, 86. Ach, je. 186 damage-u? To si tak dáva. Paťo, no, daj mi ona, daj mi tu M. Ja nechcem. Poď, daj mi ju, ty, ona, ja radšej mám M-ku, daj mi ju. Nice. Nechcem. Nechcel by som. No som má pekne MP9. Dostal hlavu jeden. Ale MP9, čo by si Išiel do pitu. robil? Prevel. Aha, One is low.
Áno, áno, počul som. Mal, idem chytiť. Teraz budú hádzať na to drevo moly, čiže fejdu hádžeme iba nade. Hodím ti tam smoke? Netreba. Nechceme hrať do sajtu, čiže nehodíme iba nade. Dobre, hodím vlastne sám, lebo fejdu AFK. Ja som práve zistil, že nechaj ho. Wolf sa nedá objednať na hotovosť. Hej no. Čo Volt sa nedá? Iba Volt? Zedli mi. Zedli mi Dobre. Nevím, odkiaľ. Jožko Vajduško. S radosťou dojdu. Jožko Vajduško. Pekne. Obchádzam už Prešov. Joži, váži. Aj. Veď sa mi nechce ísť dneska na tréning. Tiež polnočné som unavený, ty kokos. Idem si to vôbec ráno. Ježišmaria. Máme bombu. Máme bombu na šorte. Dobre, my máme celý meat. Ale ja to je Alebo ne. To čo spravili ako? Už nemáme bombu, lebo môj zelený sa To len zoskočil. Tak mi daj dvakrát cestenú hlavu. S diglom. Cool. Short. Ty kokso, toto jak nás vyklikali? A môj zelený sa rozhodol, že mi nepomôže, no. A uteče preč. Aj ten Gemex ma tam čakal. Tam nemusíš ani Ty ísť. kokos, jak nás vyklikali. Posraný Nemec. Teda mi mám, no. To je všetko pekné. 95-4 dostal tento. Ty kokos, ten mi dal peknú hlavu. To sa musí nechať. Máš hráš, Fejda? Že či hráš? Áno. Dobre. A to som sa rozhodoval, že či ti dropnem alebo ne, vieš? Že či budeš AFK alebo ne. Dal byť. Stavý granát, to som skúma. Dobre, tak ty si na dreve? Tak sme vybuchne. Oha! Ty kokos, oni majú reflexy, ale... Koľko zrazu začali Koľko všetko chce len horeť? dávať. Traja banán. Začali nás dávať. Fejdo, ty si asi Čo nehydol ani, že? jebe na to. Ty kokos. Hore. Skočil. Ale chod do p***, toto je taký šťastkar v***. A full run. A ešte mi hlavu. A tomu
Tuto nabehne do crossu. Boha tam. Možné. Kde sú? Dajko netuší. Zaujímavé pozerať. O ne. Čo ten pozor, kakos. Začali dávať jak malí bohovia, chápeš to? Asi sa nastrali, keď som im hento priféroval. To Bčko musíte udržať. Prvýkrát padlo. Bčko, ne. Prvýkrát. Ale minimálne 3 razy tam bol plačný. Hitli. Neskoro tam išiel. On vybehol Fejdo. Akože dobrí sú. Majú to vôbec zle. Tam tie boosta tuto? Ne. Opiči flash tento chlapec skáče. On prebehol na žebrák. Dobrá. Je vzadu. Yes. Aj posledný. Ty si nepikol. Pikolo, hneď si umrel. To som ja. Potom náhodou to budeš si donést, stáhnuť, blokmenta a budeš pičovať na to, že som tam pikol. Ani tak dobrá. Či bol posledný, ten fajtím posledného vždy. Ja ti vidím do hlavy, čo stavíš. Vždycky to robím. Ale som Ale kill hento hungry. Ja si musím peknúť, že polce smoke. Zobrazil. Asi idú Bčko, chlapci. Petrik to pohode vláda. Čakajte. Kokos, asi som mal ísť to Ačko. Čo? Ale nech ide do p***. To čo Za je? fúranu. Úplne. Nemal som to ťahovať. Pozri sa, čo dávajú. Borci sú to. Ale to je. Pozri sa. Čo ti šíbe to, čo mi zás dal? To neviem, koľko má. Ale z longu vybehne zrazu. Joj, ten... Žebrák. Ja som spravil chybu, nemal som ísť to Bčko, no. Čiže neviem, prečo si išiel Bčko. Je to devina na fejsi, čo ti kokšo. Dobre, no. Nech sa p***, čo mi dal ako... Čo ja samé jednotky dostávam, chápeš? Sekam mi Trochu si niektorí ma, ale- išli. Pohoda, Ty pohoda. kokos akože... Horel. Pozor, ešte short pôjdu. Low HP. Nadrovan. Tu webs. Nie, nám ide. Mám mid. Že... Vapo, posledný by mal byť. No, short. Dobre. Že mi dá jednotku zás. Ja dám typko je 92-4. Neviem, ja dostal len jednotky každé kolo, nič iné. Ale... Bčko asi, Bčko chlapci.
full. Idú Ten má fejde, či rekord. nejdu? Idú. Doma report. Ale čo to je za pik? Poď rád za taký pik. Typek mal full blind a dá mi. Hore, raz ste na tom sandbagu. Ja viem. Pôjdu Ačko, otočia tak. Áno. Teraz som dal peknú. A už zrotujú rastia. Otačajú to. Je tam bomba. Idem. Keby nás to pokojne nečakal niekde. Kde? Nám ide? Tam ide. Neprešiel ešte. Kill him. On. Nice try. No, teraz som ich pekne, ono tam... Môže niekto hodiť? Dostal droblený prečera. Tak, to má 14 kilov. Second field. Ja som tu. Neviem, kam chceš vyskočiť. Ja? Ale on ma... Jak ma môže zo scoutov zabiť zas? How? I don't know! Ten mi už leze hrozne na nervy. Reflečne to, Paťo? Pite. Second mid. Pidon. Aby nám tu nevybehol od chrbta. One Kde back. Koľko ten dáva? A on beží a strieľa. A kde je? Tam ide, bol. Vandry. Tak toto bol profi kill. A my už dávno vieme, že Rastio má VHčko. Reku, skúsim to tam šupnúť. To už si ja vyšlo. No čo je, Paťo? Ranka Nič. dole. Lemka ty kokoda, takto? Všade odkiaľ dojdu, tak dostajem hlavu. Poznám. Sú dobrí, ako toto neotočíme asi, lebo fakt... Vyhrávame, čiže to nechceš otočiť. No, akože nechcem, ale to... Neviem, či dáme. Ktorý sa nám či dávať hlavy. Na šorte. Čo? A ja som ani nevedel, kde, asi v pite. Ten A to je hneď tapovica. zóny mohol Nie, ísť. ten, ja mu neverím. Tomu, ktorému? Ja mu ne... tomu je. Kve? Podri sa. Piče. Dvaja. Too long. Ej. Go be fast. A to si nemusel, mohol si ho nehať na ty tatar. Na CTčku. Nevadí. To už tu budú. Kúkni sa. Dobre. Jasné. 3 alive. 2A, 1 B. I have one pit and 1 long. Maja boli na one. No. Two was long. Yeah, two was long. And Zajímalo, jak sa tam rýchlo tak dostal. No však. Vány hopy asi fungujú. Však tie fungujú.
Ale, to dve hlavy. Ten Genex, z toho by som mohol reportovať. Čo dáva? Si aj trúfa. Čo ideme? Ideme to Bčko skúsiť? Píte? Na longu. Wait, look. Wait, I'm baiting. wait. Okay. Ohoho! Dobre, no. Chala. Dobre. Kde si bol? Jak to, že ťa čakal? Neviem. Leo ma čakal. On To ma bol ten 6 Rose, mysel a nie? čakal ma. Áno, ten se slonom. Normálne otočenie len na mňa. Čo mi dal túto? Štyrka na Dve hlavy, 50, 72 zápasov. 71. Vyrakovať banán. 73. To tam budú hečkovať. No je dobrý, no. Ale prečo zastavíš pred moli? Čak to moli 5 Neviem. sekúnd nepáli. Ale páli. Nepáli. Pozri sa. Ako aj keď si bol v jednej úrovni nás vyklikal. Ty kokos. Ale Po- pušol. Z banánu. Pozri sa čo dávajú, chápeš? 6 krát ma trafil, to jak je, povedz mi, jak je to možné, 6 razy ma trafil. Ja to nechápem, to je západný zás ďalší dement. Prvý je že vraj 10 na Áno, nie. On má aj hodiny a všetko. To je jediný legit účet. Ten oný prvý. To je Nemecko. No ty Nemci západný furt. Keď som hral proti Nemcom. Si zapnutý. Ale Ešte jeden long. Low, HP. Prečo jeden na tiež vždy shot dáva takýchto chujov stále, to nechápem. Ah, Pozri ale sa. hen ten Čo ti Genex dal? do on hned pikne a hned hlava do tela. Last low na Ačku. One low way. Nice. Clear by to malo byť. Alebo jeden long. Piče, potrebujem prebiť. Dobrý spray fade. Jasné, na gočku žiadny zápas, takže... Si objednal stále. Komu lepší. Extrém. Long jeden. Bože. Debil. Ale... Dobre, ďakujem. Kde je? Asi bude saveovať, ne? Pochybem. Pôjde. Je to 8-8. Ďalší kolo by nemali mať na... To ma zajebe len taký.
A, už si berú pauzu. Už to zapínajú. Vidím to odpojú. Profil, 100 hodín nahratých, počkej. $1200 hodín. Joši, skoro si dostal nož do mňa. Ani som sa nemýlil. Vidíš, ten modrý, čo začne robiť teraz, jak začne dávať. Kedy ty bá. Long, videl. Ja mám 12. Back. Koľko chce nábojov zožrať? Ale ja piknem doľava, on má zo sekundy piknem sprava. Koľko ti sú tam? Jeden je na close a jeden je vzadu. Máme PB. Teraz ti odpíšeš na SBH. Čo? Kde sú? Ty si to na longu zabil? Balkon. Ešte teraz vybehnem z bytu. Nice. Ten bol s VIPom. Má vypo? Bol s VIPom. Flashním. No, pred tebou. No. Osten troch tomu dal. Jak? To je žochro. Chcem oranžový. Jak môžeš dať tomu 8 troch? Keď máš AKčko. Chápem, že... Mali som nemal. Nej. No tak dobre, ale to je stále troch. Tak. Ale zle, nižšie. Jeden je hore. Pičia na bombu. Skočil dole, tuším. Mám pít. Pátý prapore, zvedněte ruce. Takže vy budete v první útočné vlně nazvané Operace Lidský štít. Piče, jeden na side. Na side. O, ma sa. Neviem, čo mám Poch. robiť. Nič. To už nemá šancu. Tam behá a strieľa, to sa... Ja by som aj strel, len Fejdo sa predo mňa postavil a... Kvôli Fejdovi som dostal 92 5. Alebo si prežil. Ne, strel po Fejdovi a ja som dostal hity tiež. No tak nemôžeš stať za Fejdom. Ne, Fejdo skočil predo mňa. Dajte mi. A to vedel, že je oné. Vidíte. Ale hej, ten Genex, čo dáva, ty kokos, tak to nechápem. Ale prečo zrazu mení pozičku? Pozri sa. Už nehrá na onom vapoch, ale na šorte zrazu. Aj. Na šorte stále. Dve hlavy. A jeden je Za oné. každým. Na balkone alebo čo. Na šorte. Pozri sa! A zas henteho j***em. Že on nevedel doteraz vystreliť. No.
Pozri sa zrazu, čo dáva. Chápeš? Je toto možné? Takýto oný? Reload. Блять, куда же? Nemám v tým rozsah. Nedá hneď dve hlavy, akože henten. Či má také šťastie, neviem. Bože. Keď ideme long? Ne. Čo? Nemám na to zbraň. Mám jedine takto. Radšej bež. Bež. Fejda hodí na smoke, short na smoke. O čo sa zaseklo? O čo sa to zaseklo? Je to neviem, ma zabije. Ale idete aj! Nie, lebo som dostal smoke, a flash do hlavy. Jak to, že som neumrel? Toho. Tých kokos, to čo zase hrajú. Ako najprv nič nehrajú a potom zrazu sú z nich najlepší zo všetkých. Low HP ramp. A ja čo mám robiť s mekom? Samozrejme, nemám bombu, ale aj tak budeš kúkať do tých apov. Lebo si dobrý. O čo sa mi zaseklo smoke? Neviem, ty kokos, ja henten ani som ho... Neviem, no. Ty kokos, toto čo zase hrajú, ty kokos? Všetci sú z nich dobrí, ani jedného nemajú, že by zaváhal proste. A zo začiatku nehrali ani hovno A proste. ten je long. Prefajrujú. A chod do prvý raz sem hodili moli. Tam niekto musí byť strašné zápaty. Však aj sú. Oni nevedeli hrať. A pež a pozri sa, čo dávajú. Ale Dobre. Zostaň v apok, prosím ešte. Tu top mid. Ha, ty kakos. Máš na šorte, skús Bčko. Pozri sa, čo oni robia. Aha. A chod do Čo oni robia, ty kakos. A nemáš stále bombu. Nezabral som ju? Neviem, zrazu hrajú jak mali bohovia. Vôbec to nie je, že zrazu hrajú jak mali bohovia. Á, poďte No aj prvé ten spawn kolenie, áno. Čo má 5 kg do polčasu. Kedy? Ten zelený. Ten zelený, no. A zrazu kokos dáva všetko. Zrazu sa naučil pikovať. Ešte raz. Chápeš, tento aj ma tu čakal, ty kokos, to je sila. Dobre, ja už neviem, čo si mám o tomto mysleť. Minus. Kokos. Obidvaja banánoví hráči, tá Bčko je. Galil, to je pecka tá zbraň. Kde je? Tam ide. No, V underpasse. Dal som mu 92 4 proste. No daj. Skúsime.
Dáme na remízu, poďme. Či to na to zapnú, alebo nie. Ford do tých hapov nedelné boli, ale keď som tam, tak tam ide. To je zajímavé. Je mŕtvy. Poďme to hačko. Idem Dobrá pre bombu, bombu. si ho tam vyhodil. Ja som mu vyhodil. Ja ho zoberiem. Kde sú? Jasné, že tam budeš. Okay, one shoot up. No dobre. 13 asistov je pecka. Ja 10. Ty no. Ja 4. Dobre, stačilo mi.